No dobre, super. Tak, môže sa nám v krátkosti predstaviť, kto si, čo si, ako sa voláš, koľko máš rokov, študuješ, chodíš do roboty. No tak volám sa Šimon Laštík a ešte stále študujem na strednej škole. Mám 19 rokov, akurát som v poslednom ročníku, a teraz som maturoval pred týždňom, takže tak. Vďaka Aďovi som začal zarábať, venujem sa SMMA a popri tom rozbieham ešte ďalšie projekty. A to zo začiatku si myslím, že také úvodné predstavenie by mohlo byť. Super. V prvom rade by ma zaujímalo teda, že ako vyzeral tvoj život predtým, ako si sa teda k nám pridal, že aj aké to bolo ešte predtým, než si sa teda pridal do LC. No, to bolo také skúšanie, tak by som to nazval. Ja som začínal s takým prvým podnikaním, keď som mal 15. Mhm. Bola to akcia, v ktorej som jazdil na skateboarde, tak som založil s kamarátom akciu, OK. kde mohli rôzni skejťáci a jazdiť. Mohli si tam kúpiť jedlo, mohli vyhrať nejakú cenu, vtedy som získal aj prvých sponzorov a potom to samozrejme padlo. V 16 som založil vlastnú značku oblečenia, čo nám vydržalo asi rok a pol. To bolo celkom fajn, tam sa nám celkom aj darilo, ale nevedel som takéto základné know-how, ako má tú disciplínu, mindset, dobré návyky, no bolo to úplne zlé. Teraz Mhm. sa na to tak spätne pozerám. Vtedy mi to prišla ako úplná bomba, síce som zarábal takže 100 eur za rok, ale, ale tak. Určite mi to dalo Paráda. veľa skúseností a teraz som veľmi rád, že som sa pridal ku tebe a to by som ti asi odpovedal už pri ďalšej otázke. Tak Dobre, to teraz bol teda na ten, to nadviažem. Čože? OK. No to bolo tak predtým, tak v skratke. Ešte, aby som tak doplnil, tak zvykol som robiť na stavbe dosť často. Mm. Kedy? Povedzme Koľko som mal rokov? od 13 som tam robil už. OK. Od 13 som robil na stavbe u ocina a čo ešte som robil? Robil som ešte inštruktora lyžiarskeho. Mhm. Mám aj kurz normálne a to je tak všetko. Ale tá stavba je taká srdcovka, no. To mám ešte takú zaujímavú storku, to ti poviem potom. No dobre. Dobre, tak povieš po kole. Dobre. A prečo si sa k nám chcel teda pridať? Čo bola taká tvoja osobná motivácia? Lebo, teda poviem ti moju. Moja to bola rodina proste, hej, chcel som teda pomôcť rodine. Čo je taká proste tvoja motivácia? Proste, prečo sa chcel k nám pridať? K nám do LC pridať? No tak ja som od začiatku proste, ako som na strednej, som si uvedomoval, že proste tá škola je úplne na hovno, hej. Ja som Mhm. proste nikdy nebol ten zástanca školy, že všetci, keď niekto proste povedal, že škola je super, ja som bol proste vždy proti tomu. A vždy som hľadal ten iný spôsob, ako si zarobiť peniaze. A vždy som tie peniaze chcel mať a vždy som si našiel cestu, ako si ich nájsť. A do ELC som sa pridal, pretože som v tom videl brutálnu príležitosť. Bol to jeden z prvých takýchto kurzov, čo som ja minimálne postrehol na Slovensku. A ešte ma k tomu dotiahol jeden môj kamarát, ktorý ma na to tak prehovoril a išli sme spolu do toho. Hej, A a to, taká dodám, hlavná to, motivácia, to teda dodám iba. A to je hovoríme o tom našom spoločnom kamarátovi, hej, čo sme sa tedy bavili. o Marek, našom nie? spoločnom. Marek. Nie. Mm. Nie? Ešte dokonca Marek iný? to nebol. Marek to nebol. S Marekom sme pretrhli kontakt na také 2-3 roky, kedy Mhm. sme obidva mali takú pubertu, alebo ako by som to Mhm. nazval, že sme skúšali rôzne veci a potom sme sa vlastne stretli u teba. A to Aj nás tak to ako keby bolo. tak spojilo zase. Aha, paráda. Že, A tak by som to... jak ste sa tam inak stretli? Čo potom cez chat, alebo si si iba všimli? Ste Všimli si sme všimli, sa, že jeden druhý tam je, alebo čo? hej, tak sme si Hej? začali písať, komunikovať spolu, potom sme sa aj stretli a tak. A teraz sme sa znovu Paráda, začali baviť ako predtým, takže super. paráda, paráda. No, Dobre, a čo si chcel zmeniť na svojom živote najviac? čo som chcel zmeniť, no tak Mhm. môj sen bol proste, chcem si niečo kúpiť, tak si to kúpim. Chcem niekomu spraviť radosť, tak mu ju spravím proste. A nemám absolútne žiadny problém s tým to zaplatiť, hej.
Hej. Napríklad teraz som mali s priateľkou, mal som ju zobrať do Talianska na dovolenku, lenže som si zlomil nohu pred týždňom, takže bohužiaľ nič z toho A nebude. teraz máš sádru? No, Hej. síce hotel už zaplatený, ale tak čo, už nejde sa. Hej. Ale tak ideme na ďalšiu dovolenku pred praktickou maturitou. Mhm. Zase do Polska to aj s Marekom. A toto je taký môj sen proste aj rodičom. Minule proste som moc nezobral len tak na večeru, pretože si to proste môžem dovoliť. A Hej. toto ma nesmierne ma to teší, že môžem tú hodnotu, ktorú mi dali rodičia, ako keby vrátiť. Alebo ľudia, ktorých mám rád, môžem im poskytnúť to, čo vlastne chcem im poskytnúť. 100%. Takže toto je super 100%. benefit. Výborné. Viem, o čom hovoríš, takže paráda. A keď už sme pri tom teda, takto pri ľuďoch a tak ďalej, tak keď si začínal, tak ťa podporoval niekto, alebo práve naopak? Nikto. Nikto ťa nepodporoval? Nikto. Všetci boli proti mne. Takto ti to poviem. Ja som začal u teba. Doslova moja frajerka ma odhovárala od toho. Mm. Doslova frajerka, ocino, mamina, celá rodina, že sa mám učiť, že proste mám zamestnanie po škole, to mi ocino stále teraz inak hovorí. A Ešte aj teraz? ešte aj teraz mi to hovorí. Pritom on sám je podnikateľ a nemá maturitu, takže neviem, prečo mi to Aha. hovorí. Chápem tomu. A no z začiatku ma všetci od toho odhovárali. Všetci, až dokým neprišli prvé výsledky. Čo potom povedali? No boli prekvapení. Veľmi. Keď som prišiel na 50 000 aute. Vieš, ako on sa pozeral, ty kokos. Som prišiel domov na John Cooper Works Mini Coopery za 50 000. No, to si mal vidieť ten pohľad. Neveril mi. On si myslel, že nezarábam ani fúka, vieš? Aha. A za na 50 000 aute, no ty kokos, ten pohľad. Fakt, že stál za to. To nezabudneš nikdy, čo? Nezabudnem na to nikdy, pretože on proste bol taký, že neučím sa, že pracujem, že proste vadilo mu to, že som nevenoval ten čas v škole, ale tej práci a potom no, fakt, že pozeral riadne, keď som prišiel na tom aute a keď som ho na tom previesol a pridal som, vieš, to je akože Aha. dosilné auto. Tak potom už som videl taký ten jeho pohľad, taký zarazený, že proste sa Aha. mýlil, vieš, že Aké mal takže pocity? Aké mal pocity? no bol podľa mňa tak nadšený, že nemal slov, fakt. Nemal Bol slov, doslova čo? taký zarazený, že sa mýlil, že mu to bolo podľa mňa aj ľúto, Mhm. ale pre mňa to bol super pocit, že som ako keby dokázal to, za čím som si stál veľmi dlho. Neviem, či idem ti to povedať teraz alebo pri ďalšej otázke. No, pokračuj, rozprávaj kľudne, ak si už zodpovedal niečo, tak iba preskočíme, No, čiže kľudne rozprávaj. no, tak poviem ti to tak od začiatku, aby si sa dostal na tú vlnu. Ja som mal 5 spoluprác, kde ma vlastne poslali preč po týždeň, čo bola vlastne tá skúšobná doba, takže som robil Mhm. úplne zadarmo. Vtedy prišiel taký ten prvý fuck up, kedy som proste mesiac vôbec nerobil, potreboval som si dať takú pauzu a nevedel som, čo ďalej. Hej. Nakoniec som sa k tomu dokopal a po mesiaci, no mesiac som v kuse oslovoval 50 firiem a po mesiaci sa mi podarilo získať no, osobné stretnutie, hej, s majiteľom najväčšej nefrančízovky na Slovensku, realitná kancelária. Tak som tam prišiel, celé to stretnutie som úplne pokazil, takže to bolo to najhoršie, čo som mohol spraviť, akože čo som tam povedal, ale Mhm. beriem to ako najväčšiu skúsenosť v mojom živote zatiaľ, lebo už len na tom stretnutí som sa toho veľmi veľa naučil a tak som už odtiaľ odchádzal taký smutný a nakoniec si vypýtali môj kontakt a nečakal som vôbec, že sa mi ozvú. A akurát som robil u ocina na stavbe o mesiac na to a volal mi ten manažér ich, Mhm. že spúšťajú nový projekt, že či im to nejdem robiť, že to bude taká skúška. Tak som im robil ten projekt, investoval som do toho okolo 1000. Všetko, čo som vlastne zarobil OK. v lete, som do toho investoval, Mhm. pretože bolo veľké školenie. Neviem, či poznáš Peťo Strcula, Nič mi to nehovorí. dobre, nevadí. Tak on mal školenie a to som ja všetko natáčal. A zobral som si kameramana, ktorého som vyplatil, lebo nevedel som vôbec, že čo od toho mám očakávať, tak som radšej zaplatil kameramana No jasne. a takéto základné veci. A potom som pre nich robil 3 mesiace kvázi zadarmo iba za náklady za 100 euro. A vtedy po tých 3 mesiacoch prišlo to ovocie, že to sa mi najviac vyplatilo. Všetci ma odhovárali, tie 3 mesiace boli, vieš, aké ťažké.
úplne každý jeden človek, čo by mi bol blízky, mi hovoril, že sa mám na to vystrať, že čo to robím. Veď ja robím zadarmo. Ale ja som proste tomu tak brutálne veril a bol som taký vytrvalý v tom, že som v tom ostal. A ešte pred tým ovocím prišlo to 50 000 auto. Takže to bola taká ukážka, že všetci sa proste mýlili, že proste to prišlo tak rýchlo, že som to mohol takto ukázať. A bol to fakt, že super pocit, že tie 3 mesiace odreté fakt, že stáli za to a teraz, keď sa na to spätne pozerám, ty kokos, tie 3 mesiace, kľudne aj celý rok by som to robil. Fakt, Takže že bolo to worth it, hej? no určite, pretože tá spolupráca mi neprináša len plat, ona mi prináša množstvo iných vecí. Fakt, že dostal som to 50 000 auto na natáčania, dostal som techniku, momentálne teraz som na A MacBooku. prepáč, že ťa prerušujem, ale teda môžeš vysvetliť teda, ako je myslené to 50 000 auto, že to, ako to funguje v tej spolupráci. Nech teda ľudia majú viac menej prehľad. No mal som to ako firemné auto, ktoré mám, že ja tie videá natáčam, hej. Mhm. Takže potreboval som sa niekde dopraviť niečo natočiť, tak som mal proste vždycky k dispozícii firemné auto. Tak by som to asi opísal. OK, Normálne firemné OK. auto nie je to moje auto, ale proste dostal som od nich auto. Dobre, Takisto paráda. dostal som od nich telefón, Mhm. MacBook, na ktorom momentálne pracujem, mikrofóny od Rode, Všetko. stabilizátor od DJI, no technika dokopy v hodnote 4 000 eur, takže úplná paráda. A mesačne zo 100 eur, čo mi malo pokryť tie náklady, sme išli rovno na 1200, takže za mňa úplná paráda za menej ako 2 hodinky denne, takže super. Super. A plánuješ to normálne rozrastať však a si hovoril, spomínal, že máš nejaký ďalší projekt, na ktorom pracuješ. Áno, áno, áno. Super. Určite neplánujem zastavovať, to mi ani nikdy nenapadlo. Teraz možno som mal taký, že možno 3 dní, že som nerobil, že 3 dní som sa venoval trošku tej Mhm. maturite a trochu iným veciam aj kvôli tej nohe, čo som si zlomil. No jasne. Ale tak skôr by som to povedal teraz, že vravím, že sa učím na maturitu, pritom som prečítal Bohatý otec, chudobný otec celú knihu, namiesto učenia na maturitu. Takže je to také, že no. Hej, všetci chápeme. A keď sme pri tom, že proste si to mal 3 mesiace si proste drel, nikto ťa nepodporoval a podobne, tak na tých začiatkoch si sa aj bál, že čo si o tebe myslia ostatní. A či už je to aj rodina No, reálne, aj kamaráti, aj spolužiaci možno a podobne. toto je tiež celkom dlhá story. Ja som začal robiť toto SMMA a bol som v takej partii, kde sa často hulilo, pilo a tak. A z tej partie som hneď odišiel. To Mhm. proste, no chvíľku mi to Kedy? trvalo, som Kedy? odtiaľ Akože vyšiel. keď si začal sa tomuto venovať, alebo keď sa pridal Áno, áno. k nám do LC, Áno, alebo keď som kedy? sa pridal do LLC, tak hneď som OK. odstránil túto partiu. Pridal som sa do ďalšej, kde sú fakt, že cieľovo vedomí ľudia, rád sa s nimi stretnem, rád s nimi pokecám, ale nemajú ten cieľ, čo ja, oni majú cieľ ísť vyštudovať kvalitnú vysokú školu a žiť kvalitný Mhm. život. No Čo jasne. ja taký cieľ nemám a časom som začal robiť content na sociálne siete. Spravil som 2 videá, úplne som sa za to hanbil, proste všetci ma odsudzovali a ako som sa k tomu nevedel dokopať. A proste časom som na to prišiel, že a čo? Veď reálne tomu človeku to ešte prospeje. Veď ten, kto človeku za niečo stojí, tak ho bude podporovať. Takže tí, čo ho nepodporujú, tak ty automaticky iba odstrihneš tých fejkových ľudí a nemusíš preto Presne ani nič tak. robiť. Toto je úplne, Presne ja tak. som to bral ešte ako benefit, že to je úplná jeba, že ma ohovárajú, tak aha, tak to je fejkový človek, proste nepotrebujem ho vo svojom živote. Presne, presne. Toto je veľmi Takže dobrý bod, lebo ľudia sa boja toho, že stratím kamarátu. Nie, ty stratíš iba kotvy, ktoré ťa ťahali k zemi, pretože kamaráti by ťa presne, podporovali a nie uražali, presne. stiahovali k zemi, nepodporovali ťa a podobne. Takže keď sa niečo takéto stane, tak to v prvom rade nebol ani kamarát. Takže môžeš byť aj vďačný za to, že si v takto skorom štádiu zistil, čo to je naozaj za človeka. Takže to je len No, paráda, presne ako hovoríš. Takže 100% súhlasím. presne toto som začal pociťovať, že veľmi veľa ľudí ma začal ohovárať, fakt, že celé toto malé mesto, v ktorom bývam, o mne hovorí a nehovorí o mne v dobrom a
Mne to je úplne jedno, popravde. Fakt, že mi to je úplne jedno. Ja mám fakt, že troch ľudí vo svojom živote, ktorí mi úplne stačia na to, aby som žil fakt, že super život. Samozrejme. Takže, A riešiš a staráš sa o svoj život, proste sústredíš sa na svoje ciele a tak sa posúvaš proste dopredu a nie si ako ostatní ľudia, ktorí riešia z životy ostatných ľudí a svoj dráhocenný čas, ktorý majú obmedzený na tomto svete, neinvestujú proste do seba, ale do toho, aby riešili teba. Takže to je normálne, to ťa nepoberá mysel. Proste zdravý človek, ktorý je šťastný a posúva sa dopredu, nikdy nebude riešiť, hejtovať a urážať proste druhého. Je no proste, presne. neverím, že ti prišiel niekedy hejt od človeka, ktorý je viac než ty. No veď jasné, že nie. Práve, že od nich mi prichádza ešte taký rešpekt, že ty kokos, že on tvorí ten obsah na tej sociálnej siete, že vystúpil z tej komfortnej zóny, že proste, Mhm. že sa ešte viac váži a tí ľudia, ktorí sú ako keby podobnou, alebo nechcem to povedať hnusne, Hej, tak hej. nevážia a hejtujú, no. Hej, presne chápem. Nechceme to povedať kokotne, proste pod tebou, na tebou, ale proste nemajú cieľ v živote, neposúvajú sa dopredu a to je normálna vec proste. Takže, hej, všetci chápeme, čo myslíš, takže 100%. Dobre, čo máme ďalej? Keď si teda rozmýšľal nad tým, že by si sa pridal, čo ťa tak možno definitívne presvedčilo spraviť ten prvý krok a pridať sa do LLC? Alebo si bol proste 100%, že kokos musí tam ísť? Tak ja som bol taký, že to bol akurát štádium, kedy som hľadal, že čo idem vlastne robiť. Lebo ja som vždycky mal takú etapu, že podnikám v tomto, podnikám v tomto, podnikám v tomto. Vždycky som mal Mhm. takú vlastnú činnosť. A vtedy som akurát Taký, nemal. taký podnikateľ na etapy, hej? Hej, hej. Vtedy som akurát nemal žiadnu etapu, že nevedel som, čo idem Aha. robiť. Nevedel som, lebo tá značka proste nešla, nebolo to dobré, tak som iba hľadal tie možnosti a vtedy si prišiel ty. A veľmi rýchlo si ma presvedčil, lebo ja som bol odhodlaný, fakt, aj keby máš o mnoho slabší marketing, by som do toho išiel, lebo ja som presne niečo takéto hľadal a nikoho iného ako ty som nenašiel. Takže Mhm. som sa s radosťou pridal a 100 eur mi bolo úplne jedno, či do toho pustím alebo nie, pretože Hej. ja Ty som si ešte, sa ty si ešte naučil, OG. Ty si ešte OG, ty si sa pridal fakt, že na úplnom začiatku, nie? 2022. áno, áno, úplne na tomto prvom, úplne No, vtedy, a keď to, som spúšťal december 2022, myslím, že to bolo, no. mm, myslím, že koncom oktobra, prelom október-november, tam to bolo cca. Tam nejak cca, to bolo, no. Alebo to som mal ešte 17 rokov, vtedy sme to štartovali. Takže hej, to si pamätám. To bol extrémny ten launch. Bol si aj vtedy na tom úvodnom hovore, live streame? Či nie? Ja som sa pridal 2 týždne po spustení. Aj tak. Si Tam to bol spustil launch. a ja som sa fakt, že 2 týždňa a potom som sa drtil, každý deň som bol za tým 4 hodiny Mhm. a musel som dobehnúť, vieš, aby som išiel zároveň s vami. No jasné. Lebo som tie Hej. 2 týždňa začal, tak som to dobiehal. Paráda. Dobre, toto máme. A keď sme pri tom začiatku, tak ako si sa cítil a čo ja viem, prvých, čo ja viem, 7 dní, 14 dní, prvých pár týždňov, keď si sa pridal do skupiny? Aké si mal možno pocity? No, bolo to na mňa celkom dosť, ale pocity som mal také, že ty kokos, idem byť milionár a, a bol som taký presvedčený, že sa mi bude dariť hneď, Aha. čo nie je úplne dobré, ale začal sa mi dariť pomerne rýchlo, takže to splnilo tie očakávania. A, a aké som mal ešte z toho pocity? No asi to, že začnem zarábať veľmi rýchlo. A to tak asi by som všetko povedal. Mhm. Super. Takže ešte, aby sme teda dali na pravú mieru, aby bolo všetkým jasno, podarilo sa ti teda začať zarábať online, hej? Áno, podarilo. Super. A vieš nám možno teda, a myslím, že si to spomenul, tak ale vieš ešte možno teda povedať, že ako si na tom teraz, možno aká je tvoja momentálna situácia, a ako vyzerá tvoj život teraz a možno ako si na to možno aj finančne. Takže mám povedať presnú sumu, že A ak si s koľko tým zhruba není v sa... pohode, ja ťa absolútne do ničoho nenutím, je len na tebe, či to proste chceš alebo nechceš povedať. No Môžeš tak povedať čisto približne, z alebo... SMMA, čisto z No, SMMA mám príjem 1200 eur. S tým, že teraz spúšťam novú spoluprácu, kde bude
ďalších 600 eur, čo sme už skoro na 2000 a samozrejme mám bočné príjmy, ako napríklad kryptomeny. Momentálne to krásne vystrelilo. Som za Mhm. mesiac spravil 1500 eur, takže, takže to je fajn a ešte mám ďalšie dva bočné príjmy. Dobre, A ešte paráda, to paráda. ktorý spúšťam, takže uvidíme, čo to bude. Super, super, super. A, dobre, a vieš teda možno porovnať tvoj život teraz oproti tomu, ako vyzeral tvoj život predtým? Aké sú také možno najväčšie zmeny? No určite, určite. Tak teraz to je také, že fakt, že robím to, čo chcem. Akože snažím Mhm. sa to tak kontrolovať tie financie, pretože chcem aj investovať, určite. Hej. Ale je to úplná zmena a žijem presne to, čo som chcel žiť, keď som sa k tebe pridal, že presne som si dosiahol ten svoj cieľ, že proste vyjdem zo školy, mám chuť na sa ísť nájsť do nejaké reštiky, tak proste idem. Nemám čas si navariť, tak sa idem nájsť. Chcem ísť do Mhm. kina, tak idem do kina. Teraz chcel som ísť do Talianska lyžovať, tak proste sme s priateľkou išli, no chceli ísť, nakoniec to nevyšlo kvôli tej Aha. nohe, ale chcem ísť na dovolenku, tak proste idem na dovolenku, že žijem proste presne tak, ako som chcel. Že nemám problém s tým si kúpiť hocičo. No hocičo ako hocičo, ale nemám Hej. problém sa uživiť proste a byť sebestačný. Samozrejme. Super. Takže, aby sme to zhrnuli, môžeš si robiť, čo len chceš a si proste pánom svojho času, nie? No, dá sa tak povedať, určite. Paráda. Paráda. Mám tu ešte asi jednu otázku konkrétne na teba osobne. A, na akú takú najväčšiu výzvu si natrafil počas tejto tvojej cesty a ako si ju prekonal? Aká bola taká tvoja najväčšia výzva, možno taký možno najväčší problém si mal? To bola presne táto prvá dobrá spolupráca, by som povedal. Mhm. Čo mám tú realitku, čo som spomínal, čo som musel ísť na to osobné stretnutie. Pre mňa to bolo nemysliteľné. Pre mňa to bolo fakt, že nemysliteľné. Nevedel som vôbec, čo mám robiť, ako sa mám pripraviť. V živote som na žiadnom stretnutí nebol. Ja som to chcel všetko online a ten majiteľ mi sám povedal potom, že on mi dal šancu len preto, lebo jemu viac ľudí napísalo takých ako ja. A on mi dal šancu len preto, že som tam prišiel a mal som proste gule na to, tam Mhm. prísť, kľudne aj nepripravený, ale videl, že to chcem dosiahnuť, že mám nejaké ambície, že Hej, proste som si vedomý a že som sa proste snažil. hej, On mi začal dávať rady do života, že ako mám na budúce prísť na stretnutie. Fakt, že akože, že fakt, že dobrý chlap, veľmi dobrý chlap. super. To je veľmi dobré, to je veľmi dobré. A ide o to, že reálne väčšina podnikateľov takto z takýchto starších a vidia takýchto mladých cieľavedomých ľudí, ktorí chcú niečo dosiahnuť v živote, nechodia len chlastať, nechodia len na parties a proste, že chcú proste začať podnikať, majú nejaké väčšie cieľ, tak reálne väčšina podnikateľov takýchto mladých ľudí podporuje a reálne ich rešpektuje. Sa im to ľúbi. No, Takže to je super. to je veľká paráda. To je veľká paráda, 100%. Dobre, k tomu A máme viac menej, ešte tie, no dodaj kľudne, čo máš ešte? no a ešte tie 3 mesiace, čo som kvázi robil zadarmo a bol som v mínuse, Mhm, minul som všetky moje peniaze, moje úspory, čo som zarobil v lete na, na tie 3 mesiace spolupráce, takže som šiel vlastne all in, takže to bol mhm. dosť veľký risk a vyplatilo sa to, no. Takže toto by som nazval ako takú najväčšiu výzvu celej mojej cesty zatiaľ, by som povedal. Aj taký viac menej tvoj najväčší prelom asi, nie? V živote. Áno, najväčší prelom určite. Výborne. Dobre, to máme viac menej asi všetko na tvoju cestu. Teraz by ma ešte možno zaujímalo, čo by si odkázal ľuďom, ktorí stále váhajú pridať sa do LLC. Čo by si ty osobne odkázal? Čo by som odkázal ľuďom? Uh, fúha, tak toho je fakt, že veľa. Toho je fakt, že veľa. Ale aby som to povedal, tak takú úvodnú vec, takú prvú vec, čo by ma napadla, je to, že ja som mal prístup ku viacerým online kurzom a rozdiel oproti tvojmu a iným kurzom je ten, že väčšina tých kurzov sa zameriavala len na ten daný skill, ktorý chceli naučiť tých ľudí, hej. A ty si sa zameriaval na to, aby úspel úplne každý. Aj či je to úplný začiatočník, proste aby každý úspel v tom danom odvetí. Takže ty si nezačal učiť hneď ten daný skill, ale ty si naučil mindset, sebarozvoj, disciplínu, dobré návyky. Ty si naučil najprv tieto základné veci, čo musí mať každý biznismen, každý podnikateľ, Áno, až potom si prešiel na ten hodnotný skill
takže tam nebola šanca neúspieť, iba pokiaľ by si ten daný človek na tom nič nerobil, hej. Len v tom prípade by Presne neúspel. tak, presne Takže tak. toto je tá najväčšia hodnota toho kurzu, čo máš, tej komunity. A ďalšia, čo som si teraz všimol, je to, že strašne veľa ľudí má problém nájsť si ten správny okruh ľudí, že buď sa vyskytujú medzi zlými ľuďmi, ktorí nemajú tie isté ciele, alebo majú zlú partiu, ktorá ich dokonca ťahá dole. Mhm. A ty si ako keby zabezpečil to, že tí ľudia si mali príležitosť stretnúť sa na tom meetingu a diskutovať, získavať nové kontakty, spoznávať ľudí, ktorí majú rovnaké ciele, čo berem ako brutálne veľký benefit. A ešte čo by som povedal, toto sú také dva najväčšie benefity podľa mňa v komunite. A ešte rozmýšľam. To je asi všetko, čo by som povedal. Také fakt, že dva Mhm. hlavné body, čo Hej. sa mne najviac páčilo na tom. A čo hovoríš, aj chodila si často aj na osobné koly a podobne? Na osobné kóly, Či ich vieš no bol som, zhodnotiť a hej, podobne? čo boli tie live streamy, čo sa pýtali otázky a Mhm. takto. A to sa No ti tam som... ľúbilo tiež? Alebo To bolo fajn, to bolo určite fajn, ale určite ten meeting, čo si mal osobný, tak to osobný, bolo hej? úplne No. to, akože to bolo super. To sa mi veľmi páčilo. 100% toto je vec, ktorú proste budem robiť dosť často. Však aj teraz plánujeme, ja som to hovoril aj všetkým členom, s ktorými som už robil rozhovor, že ak budeš mať maj, júni čas, tak plánujem ďalšie osobné stretnutie, takže verím tomu, že sa uvidíme. Ja by som určite chcel prísť. Takže dobre, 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 paráda. Lebo presne, hovoril som to aj teraz ľuďom však, keď som mal s tými call, že presne ako hovoríš, ja som proste chcel vytvoriť takýto priestor presne pre takýchto cieľavedomých ľudí, lebo každý začína, väčšina ťa nepodporuje, Mhm. zhádzujú ťa a podobné sračky. A presne som chcel vytvoriť priestor, kde jednoducho toto nenájdeš a budú ťa ľudia proste podporovať. Ľudia, ktorí ťa chápu a ľudia, ktorí sú proste na podobnej vlne. A presne ako si hovoril, že nechcel som len tak učiť ľudí, ktorí proste na to majú možno predpoklady alebo už vedia, o čom to je a podobne, že proste, ako si povedal, že proste, aby mohol naozaj uspieť každý. Čiže chcel som každého pripraviť presne na tú cestu, aby mohli podnikať, zarábať online, proste splniť si sny a podobne. Takže som veľmi rád, že si to všimol. Takže to sa veľmi dobre počúva. Keď sa na tomto proste s tímom, pretože samozrejme nevytvoril som to celé sám, proste mám samozrejme fantastický tím, tak veľmi, veľmi dobre sa to počúva, keď sme toto dali proste dokopy, takže cením si to. No neviem si predstaviť, kebyže učíš čisto SMMA, tak podľa mňa polka ľudí, čo teraz je s tebou na kole, by tu nebola. Lebo fakt najväčšiu hodnotu mi nedal ten to samotné SMMA, čo si ma ho naučil. Nedal najväčšiu hodnotu ten mindset, že si ma dokopal niečo spraviť, disciplínu a tie dobré návyky. Fakt, že ty si nás ako keby vedel tak dokopať, do toho sa to naučiť. A Mhm. tieto základné veci a to proste, keď človek vie, tak nezlyha. Nezlyha Už v sa žiadnom biznise. nikdy v živote sa už nestratí. No vieš to, že proste začne s hocičím a má tieto základné veci, tak úspeje ako Hej, nič. paráda. A to je to ešte, že ty si bol OG. To bola úplne taká testovacia skupina viac menej. A odtedy prešli pomaly 2 roky. Teraz je to úplne extra, ty si to ešte nevidel, ale to ti môžem potom keď tak ukázať. A plus ešte, ako mám teraz víziu s tým, čo všetko tam budú rôzne biznis modely. Teraz to bude ešte viac pre každého. Teraz to už je reálne, na hocikoho pomaly koho na ulici ukážem, tak proste je to pre ňo. Že proste to bude, toto ešte nebolo. Čiže proste postupne sa všetko vyvíja, takže neviem si Jasné. predstaviť, čo by si vytvoril, keby máš toto hneď na začiatku. No, No ale však máš ma stále k dispozícii, takže hovorím, my sme stále v kontakte, keď niečo potrebuješ, však aj teraz, ak sme pred kolom riešili, tak vždycky, keď je nejaký problém, iba mi napíšeš a všetko poriešime. Takže, dobre, a máme tu ešte posledné dve otázky, no poďme na ne. takže ešte k tomuto teda, dokáže to podľa teba každý? Čo si ty osobne myslíš? No pri tebe, hej. Pri tebe. Počujem, strašne mi zdvíjaš ego na tomto kole.
Nie, akože, ak mám povedať pravdu, ja som videl fakt, že viacej týchto kurzov, čo si aj moji kamaráti kupovali, keď Mhm, začínali. A nebolo to tak dopodrobná proste povedané a neboli tam učené tieto základné veci, ktorý každý hej, začiatočník proste potrebuje. Oni ako keby rátajú s tým, že tie základné veci už máš a hej, no, neriešia ťa. Takže toto ja berem ako super benefit. to som Takže veľmi sa rád. tým budem stať a určite. No pre každého to si myslím, že nie je úplne, že pre každého, lebo Mhm, každý je iný a neviem, či každý je taký ako ja, taký trošku šibnutý, že proste pustí sa do všetkého a ide do toho naplno, keď v tom vidí hej. trošku potenciál. Takže, ale určite je to pre veľkú masu ľudí, no. Určite, hej, určite. Hej. A obzvlášť proste pre tých, ktorí chcú hlavne makať, to musím dodať. Pre tých z No vás, čo to určite. pozeráte, to není to proste žiadne gedričky, s kým je to obyčajne, je to normálny biznis, to môžete vidieť, že proste Šimonovi originál povedal podnikateľ, že proste je to paráda, čo robí a podobne, takže proste toto je reálny proste biznis a není to niečo, čo klikneš dvakrát do klávesnice a zarobíš peniaze. Proste, ak nie si pripravený robiť, tak to je jediný typ človeka, ktorý proste neúspeje, takže tak. Čiže to sme mali predposlednú otázku a ideme na poslednú. Zaujímalo by ma, čo by si odkázal ľuďom, ktorí hejtujú mňa osobne a taktiež niekedy aj LC komunitu. Čo by si im odkázal? Čo by som im odkázal? Fúha, Zo uh, srdiečka. tak s takýmito ľuďmi sa ja osobne nebavím, ak mám povedať pravdu. Takých to vôbec neriešim, ale tak To im čo by som môžeš im mohol. odkázať iba, keď napríklad stolkujú teraz toto video, tak im môžeš povedať. No ak Nepriamo. pozerajú toto video, tak to je dosť blbé, keď ešte hejtujú, tak vlastne míňajú svoj čas a prečo by som mal niekoho hejtovať a do toho pozerať. To video, to je také, to je dosť nelogické. Fúha, je to také, neviem, ako by som to povedal. Čo by som im mohol také Čo by si odkázať. odkázal hejterom? Ľuďom, ktorí sedia za klávesnicu a proste vyprávajú si. Tak minimálne to, že keď sedia za klávesnicou, pozerajú to dané video, tak stále sú fanúšikovia, hej. Stále tomu danému človeku pomáhajú a tým, že píšu ten komentár, tak mu nahádzuje watch time a on sa stáva vďaka tebe virálny, takže minimálne to. Takže ty, že hejtuješ, tak pomáš tomu danému človeku, takže Presne tak. to je úplne jedno. Čím viac Výborné. hejter, tým je viac človek slávny, alebo ako by som to povedal. Presne tak. To, že máš Každý má hejterov, to hejt. je znamenie úspechu. No, Keď ich nemáš práve, keď nemáš hejterov, tak by si sa mal viac bať. no veď sa to ide. To je väčší problém. A dobre, reálne, pravdepodobne všetko. Už na teba nič nemám. Kľudne, ak by si ty niečo možno ešte chcel odkázať ľuďom, alebo ak by si chcel ešte niečo dodať. Máš niečo také? No rozmýšľam, počkajme si pozrieť. Spísal som si nejaké kľúčové body, čo by som tu chcel povedať. Kľudne, kľudne. A dáme menší strich pravdepodobne, pretože nemám zaplatený Zoom, Mhm. takže za menej ako 30 sekúnd mi znovu končí call, takže vidíme sa. No dobre, môžeme teda dokončiť. Čo by si teda mal? No tak ešte by som jednu vec, no vlastne dve veci odporučil takým začínajúcim v komunite. Tak mne osobne najviac pomohlo, keď som sa prestal stretávať s ľuďmi, ktorí majú iné cieľa ako ja. A radšej som si našiel troch ľudí, ktorí boli mojimi naozajstnými kamarátmi, mali tie isté ciele ako ja a 5 minút konverzácie s nimi mi dalo viac ako rok konverzácie s tými ľuďmi, ktorí nemajú tie isté ciele ako ja. Toto 100%. je určite za mňa dosť dôležitý bod. A ďalší bod, Počkaj, nepočujem ťa. Asi ti sekol mikrofón. Skúsi ho vypnúť, zapnúť. Počujeme sa? no, No, už to ide. ja ťa počujem. Už to ide. Môžeš dokončiť teda druhý bod. No, takže ďalší bod je, že každý by mal podľa mňa vystupovať z komfortnej zóny. Za mňa to je fakt, že najlepší učiteľ v praxi a v tej vašej komfortnej zóne sa nikdy nič nenaučíte a práve v tom diskomforte sa naučíte najviac vecí. Za mňa určite. 100%.
Súhlasím. Dobre. Z tvojej strany všetko? Z mojej strany všetko. Toto som chcel Výbor, doplniť a to je všetko. výborne. Výborne. Z mojej taktiež všetko, takže verím, že ste si z toho niečo zobrali, verím, že vás to minimálne inšpirovalo, aby ste spravili ten prvý krok, aby ste sa posunuli v živote dopredu a splnili si svoje sny. Takže všetko. Šimon, tebe ďakujem za rozhovor a verím tomu, že A sa ďakujem. vidíme na osobnom stretnutí. Čauko. Určite. Určite. Maj sa, ahoj.